Tak vlastne tento dres, čo sa týka Ilia Kovalčuka, tak to je vlastne, poprosím vlastne Tarbinského, vlastne spoluhráča, ktorý bol v Amerike a dá sa s ním, že sa s ním pozná, hej, a ja som vlastne potom, mal som 30 rokov, minulý rok, tak som proste povedal, že či mi vlastne Kovalčuk nebude s venovaním dres, tak vlastne sa mi napísal, že Janu k 30 rokov venuje od, vlastne od Kovio, hej, vlastne jeho podpis. Takže, no a čo sa týka dresa Ovečkina, tak napríklad to mi dal ako darček Samedov, ktorý ho takisto dobre pozná a je s ním kamarát. Chodí na naše, naše zápasy vlastne. Takže takisto sa mi dostal vlastne s jeho podpisom, ani tam zvenovanie, len podpis. Takže to sú vlastne pre mňa také dresy, ktoré sú to vlastne, dá sa povedať, dvaja najlepšie hokejisti, dá sa povedať, nielen ruská reprezentácia, ale ja si myslím, že aj na svete, hej, patria naozaj do tej špičky.